Renault Talisman Grand Tour prichádza na trh v mesiaci máj. Proti verzii sedán, ktorú sme uvádzali koncom roku 2015, prináša hlavne väčšiu variabilitu batožinového priestoru práve tým, že sa jedná o konštrukciu kombi. Kombi ponúkne objem batožinového priestoru 572 litrov v základe, ale po sklopení zadných sedadiel až 1682 litrov. Celkovým benefitom verzie Grand Tour alebo kombi je práve väčšia využiteľnosť celkového batožinového priestoru, väčšia výška, väčšia šírka na nakladanie batožiny a celkovo je to kombi, ktorý sa hodí do tohto segmentu hlavne pre aktívne žijúcich ľudí, ktorí nepotrebujú toľko statutárne auto, ako auto, ktoré splní aj ich očakávania z pohľadu batožiny a možností praktického využitia batožinového priestoru.